Ahojte priatelia karanisti. V dnešnom videu si ukážeme, ako vyčistiť nádrž na pitnú vodu a celý systém v karavane. Ahojte priatelia karanisti. V dnešnom videu si ukážeme, ako vyčistiť nádrž na pitnú vodu a celý systém v karavane a čo na to používam. Tak a ja na čistenie budem používať tento prípravok. Je to od firmy Aviva Oxy. Funguje to na princípe aktívneho kyslíka. Je to takýto prášok. Jeho hlavnou zložkou je prekarbonát sodný. Ako to funguje? Ako náhle prášok nasypeme do vody, automaticky sa tento prášok začne rozkladať na dve zložky, na sódu, na uhličitan sodný a peroxid vodíka. Uhličitan sodný upravuje pH vody a peroxid sodný okamžite a aktívne uvoľňuje kyslík. Týmto procesom sa čistí celá nádrž a celý systém v karavane. Čiže ako to funguje v praxi? Prebieha v nádrži oxidácia, čiže spaľovanie nečistot. Aktivačný kyslík je silne oxidačné činidlo, čiže v normálnom jazyku rozkladá nečistoty v nádrži, čiže keď to mám laicky povedať, keď máte v nádrži ten masný povlak na spodu nádrže a po bokoch, tak tento prípravok to dokáže bez problémov. Ja ho už používam zhruba 2 roky a som s ním veľmi spokojný. Čistím to takto pred sezónou najčastejšie. Ak jazdím dosť často s karavanom, tak to čistím aj v priebehu sezóny a samozrejme to vyčistím vždycky aj po sezóne. Tak a poďme sa pozrieť na to, ako si vyčistím tento systém v mojom karavane. Podľa návodu mám tam dať 4 odmerky tohto prášku, nakoľko mám ja 45 litrovú nádrž. Zhruba doplna to určite nenaplním, ale 40 litrov sa mi to tam vojde, takže dáme tam 4 tieto odberky. Vodu som si naplnil, aby som mohol otvoriť tento príklop a nadávkovať tam 4 odmerky. Tak toto vyzerá, sú to také granulky. Jedna odmerka by mala mať 15 gramov, takže poďme na to. Jedna. Druhá. A štvrtá. Tak a 4 odmerky sme si nasypali do nášej nádrže. A teraz vám ukážem, ako funguje tento prípravok. Zatvoríme príklop. Dobre ho utiahneme a dolejeme vodu do plna. Tak a nádrž máme naplnenú do plna. Teraz si to zatvorím. Nechám to chvíľku pôsobiť a po zhruba nejakých 5 minútach idem si odpúšťať vodu dovnútra do karavánu, aby sa táto smes čistiaca dostala do celého systému. Tak, a som vnútri v karaváne, teraz si idem ukázať, ako odpustíme vodu. Vodu si odpustíme klasicky. Vodovodný kohútik nechám v strede, tak aby tiekla studená aj teplá voda a do systému, do trubiek sa dostala voda z nádrže s dezinfekčným a čistiacím prostriedkom. Nechám to odpúšťať zhruba 1 až 2 minútky. Je to najdlhší systém v karavane, takže toľko nepostačuje. Tak a 2 minútky prešli a presúvam sa ďalej. A to isté si teraz zopakujeme v sprchovacom kúte a v kúpeľni na umývadle. Tak a som v kúpeľni, takisto si to odpustíme zhruba na nejakú minútku v kúpeľni v umývadle. Tiež to nechávam v strede, aby tekla aj teplá aj studená voda.
Tak a ako nechať dlho pôsobiť tento prípravok v nádrži a v systéme? Výrobca píše, je to podľa teploty, vonkajšej teploty. Zhruba pri teplote 20 stupňov je postačujúce nechať pôsobiť tento prípravok 2 hodiny. Od teploty nad 10 stupňov do 20 stupňov je potrebné nechať pôsobiť tento prípravok 6 hodín a do 10 stupňov je potrebné nechať pôsobiť tento prípravok až 12 hodín. Ja mám teraz vonkajšiu teplotu, pozriem si na hodinky, máme 17 stupňov a ja to nechám nejakých 6 hodín pôsobiť. Vidíme sa o 6 hodín. Čaute. A ešte, aby som nezabudol, ste si vyčistili aj svoju odpadnú nádrž, je ju dobre umiestniť priamo pod káravan. Takže tým pádom si vyčistíte aj svoju odpadnú nádrž. Ahojte, tak som znova v karavane. Prešlo nám 6 hodín a všetku vodu si môžeme vypustiť. Ja to robím tak, že nevypúšťam priamo z nádrže, ale vypúšťam to priamo z vodovodnej batérie. V podstate, aby ten celý cyklus ešte prebiehal a vyplachoval celý systém. Výrobca udáva, že nie je potrebné po tomto čistiacom úkone vypláchnuť nádrž a tým pádom systém máme čistý a sme pripravení na letnú sezónu. Tak a do komentára mi nezabudnite napísať, ako čistíte nádrž vy a s akým prípravkom. A taktiež, keď sa ti moje video páčilo, tak mi nezabudni dať like a samozrejme, aby ti neušli moje ďalšie videá.